Krásny slnečný deň vám prajem. Moje meno je Slavomiera Harcegová, som konzultant Feng Shui a dnes vám poradím užitočnú pomôcku na dosiahnutie vašich cieľov. Pokiaľ ste práve v období, že sa chystáte na nejakú životnú zmenu, chcete skoncovať s minulosťou, zbaviť sa nejakého zlozvyku, alebo naopak rozbehnúť nový projekt, alebo nájsť si nového partnera, niečo si chcete pritiahnuť do života, využite ako podporu silu rituálu. A nemám teraz na mysli nejaké komplikované magické obrady alebo šamanské praktiky, ale úplne jednoduchú vec. Ako teda pri takom rituáli postupovať? Treba si uvedomiť, že rituál obsahuje akoby dve úrovne. A jedna je tá fyzická, tá materiálna, či aké pomôcky si zoberiete, čo s nimi fyzicky spravíte. Ale druhá, rovnako dôležitá, ak nie aj dôležitejšia, je tá energetická, tá vnútorná úroveň. Ako ste pri tom naladení, čo si pri tom predstavujete, aké emócie zažívate. Takže nájdite si v byte nejaké pokojné miesto, kde vás nikto nebude rušiť. Zapálte si sviečku a pripravte si papier a pero. Začnite sa nalaďovať na to, čo by ste chceli dosiahnuť. Ako chcete, aby váš život vyzeral po tej zmene, ktorá má prísť, čo očakávate. A keď ste už naladení, zoberte papier a pero a napíšte si definíciu toho, ako to má vyzerať, definíciu toho cieľa, čo chcete dosiahnuť. Píšte to v prítomnom čase a v pozitívnych formuláciách, čiže nepoužívajte, že už nebudem, alebo nechcem, alebo niečo, ale použite skôr, že oslobodzujem sa od, alebo ruším väzby s niekým, zbavujem sa a podobne. Tento papier potom môžete spáliť nad plameňom sviečky a predstavovať si, ako popri tom, ako padá ten popol z neho, že aj z vás padá tá záťaž, to, čo už nechcete. Alebo pokiaľ ste chceli niečo dosiahnuť, tak môžete pozorovať ten dym, ako stúpa dohora a prosiť pritom vyššiu autoritu, anielov a podobne o podporu splnenia tých vašich cieľov. Alebo si môžete ten papier vystaviť niekde v byte a za každým, keď sa naň pozriete, tak sa naladiť na ten pocit, na to, ako by to už bolo zrealizované. Prípadne si môžete vybrať nejaký predmet alebo kamienok alebo niečo, čo budete mať počas toho rituálu pri sebe a potom to môžete so sebou nosiť alebo si to niekde vystaviť na viditeľnom mieste a takisto za každým, keď vám tam padne zrak, tak sa nalaďovať na tú zmenu, na to, čo by ste chceli dosiahnuť. Takže prajem vám veľa úspechov pri vašich životných zmenách a nech sa vám splnia všetky vaše priania.